Primátor, vážení hostia, vážený pedagogický zbor, vážení rodičia, milí žiaci. Dovoľte aj mne, aby som vás v tento slávnostný deň privítala na našom školskom nádvorí. Zvlášť vítam našich prváčikov. A s radosťou sa budete učiť čítať, písať, počítať a postupne preniknete do tajov nových predmetov. K tomu vám budú nápomocné predovšetkým vaše dobré pani učiteľky a pani vychovávateľky. Takže všetkým vám prajem veľa síl, veľa úspechov, krásne spomienky na prežité prázdniny a už dnes sa môžete tešiť na tie ďalšie, pretože už sa odkrajuje dnešným dňom a približujete sa opäť k prázdninám. Či už jesenným, zimným, alebo jarným, alebo teda tým budúcim ročným letným. Takže veľa síl, jednak pedagogickému zboru, rodičom pevné nervy, detská hurá do školy. Tie dvere sú otvorené pre vás. Ďakujem vám veľmi pekne. Takže milí prváčkovia, ja vám prajem veľa úspechov, aby sa vám to páčilo. Určite sa vám to páčiť bude, o tom som presvedčený. Milí rodičia, veľa trpezlivosti. Budete to mať veselé, opäť trošku spestrené. Ja som vám donesol ešte jeden darček, vidím, že na stole máte šlabikáre, máte aj sladké niečo, pozor na zúbky. Mám nehrozí také niečo už, ja viem, že veľa sladkého, potom človek vyzerá inak. Tak ja som vám doniesol ešte jeden darček a volá sa to, že žiacká knižka. To nie je zošito, žiacká knižka, je také zrkadielko vašich snách a vašich činov. A jak som povedal, každému jednému rozdám túto knižočku, taký malý darček odo mňa. Starší by mi to asi neprijali, mi to si nechaj, vám to dávam vďačne. Takže toto je vaša, jak tu je napísané, moja prvá žiacká knižka. Tak ja vám to rozdám, dobre? Páči sa? Tu niekto sedí, čo? Tam na boxe sa dovolá. Aha. Pekná je, pravda? Popozerať sa celé čistá, potom schovať. A to nie je doslovne povedané, že jaká to naprávce. Sily mám ja veru dosť. Sily mám ja veru dosť. Budem všetkým pre radosť. Budem všetkým pre radosť. Naučím sa čítať, písať. Naučím sa čítať, písať. V poriadku vždy všetko mať. V poriadku vždy všetko mať. Nechcem predsa hanbu robiť. Nechcem predsa hanbu robiť. Dobrým žiakom chcem sa stať. Dobrým žiakom chcem sa stať. A teraz sa